Čaute. Chcete vidieť môj Discord? No takže kúkajte sa, čukajte. Toto som ja, vám sa to neboj 0084. Kúkajte, toto som normálne ja, vidíte? To som normálne ja. Ja mám stále brainrotsa. Takto. Ja ináč idem hrať Roblox. Idem hrať, dneska bude apsida, bude tung záhod naspäť. To si nechám naštemať bejsa. Počúvajte, toto už nefunguje, tak si dám vám toto je môj tiež. Prečo sa to tak načítava, viete? Viete, to ani nechcem už hrať, ale chcem vám ukázať. O mame. Áno. To si čo? Áno, natáčam video, aha. To čo sa mi páči. A nečtepu o mame. Dobre. To čo sa mi páči. A mne sa to páči. Áno, koľko sa mi to načítava, fuj hamba. Mám dlhé vlasy podľa vás? Podľa mňa mám dosť dlhé už vlasy. Pondelok sa idem ostrihať. Takže dosť mám už asi dlhé, kúkajte. Poďme načítavať sa Steel a Brainrot. Skamo Wi-Fi na. Čakajte, idem si robiť Wi-Fi na. Zatvorte si oči. Tak som to asi pripojený už. Na Roblox. Ide už. Steel Pôjdeš. Tomio. Áno, pôjdem s tebou. Potom dojdeme na mamou. Potom dojdeme do Poďme, prosím, načítavaj sa. Ahoj! No, nekrič mi do ucha. No môžeš mi kričať do ucha, ma to bolí do ucha. Toto čo, prečo mi to nejde? Wi-Fi na... Tak, ja už idem pripojiť. 1, 2, 3, 4, 5, tak. Hotspot. Yes, hotspot. Tak, už by mi to malo ísť. Čakajte. Takže kde to je?
Właśnie, babo. O, nie chodź. Właśnie. So very nice. Come on, she. Jako końcu na moim miejscu mam tam tajemstwa. Także najpierw mamy to mamy yin yang. Mamy to są ukryte mojemu społecznikowi yin yang. To super ritual. Potom máme ešte Lost Carter, čo som tiež ukradol spolužiakovi. To môj náš Snapchat. Za 2 minúty, čo mám? Čo tam je? Potrebujem zagrať bicykletéra. Počúvajte, máte niekto toto? Pachmat mamata. Ho potrebujem pre rýbra, tak keď ho máte, tak pokáte vám, čo dám. Dám toto sa hurá. No. A za chvíľku dostajem 3000 robuxov a si kúpim lietajúce. Potom si ešte kúpim Lucky Block. To má drebrý Lucky Block. Potom si kúpim nejaké a si kúpim VIP. Či nie, to je niečo robota. Čakajte. Čo máme ísť hrať? Nemám nápad veľký. Dobrý nápad. Poďme tu, mám niečo veľmi dobré. Veľmi Sigma som. Ty nejsi Sigma, ja som Sigma. A oči líny. Nevideli, že... Bambleclá, Krokoklat. Som tento a potom som ešte cez útorok som dostal do Dojonini Assassini! Bude to dúfam, že to není liv vzťahu. Asi to není liv vzťahu, hej, to není liv, jo. Je to asi ten Keka Kiko, hej, to je tiež dobré, aj tak. To tiež nemám, poviem pravdu. Tak. Keď to dostanem, tak poviem. Môj národný. To mám povedal. Ja potrebujem toto pre toto. La Thanksgiving Cambiazione. Alebo La Prestige Thanksgiving Cambiazione. Kebyže niečo potrebujete, tak vám to dám. Ja si to zatiaľ idem uverieť. Lebo už mám klamalné meno, je Tomáš Ružička tomu. Ale poviem vám, kde chodím. Auto! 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 Moja. Počkej, čo mám Halloween, keď už není vôbec Halloween. Toto je podľa Halloween. Kúkajte sa, ja mám tu na Halloween. Kde? Ja tu máte spolu. Koľko mám 30, tu jedno nedostala, tak sa...
Neyden hayatım altında? Zahmet oturuyorum topikse. Zaten jestem hawaj, że kiedy chodzę z tym talentowym, gdzie chodzę do szkoły. Będziemy nie dostanie. No chcę dostać, ale nie mamy chyba gdy chodzę do szkoły. Taki prawie nie da. Como tu voy a esto? Sí, sí, co tu na wnętrzu? Już karę był ten bok. Ej, 6, 7. Počúvajte ma, ja som máte dosť odberov, takže dajte odber, to zaberá. Že moto je 170 mala dostať. Zabrali mi bombini, можно договориться. Babble-cla, crococla. Action beat. Leaf, leaf. Ferro, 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 sahur. Za chwilkę mam 3 diamentów, to 1-3. To co mi cel? Czekajcie, tak. Jaką żółtą, tak? Ale co tam dostał? Кстати, видимо, их броню готовы. Что самих демонстрировал? Ясный такой. Я сижу на детей, которые самоуверенно всегда дам пальчик. Надо что-то как знакомых достать, я. Нахер, убери, кто знал, там тогда надо их детей. Я наверное, самим делом бомбардino crocodilo. Io mi racco capire tum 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 za. No, poi non lo spaghetti. Va bene. Tralalero, tralalero. Oppala. Favorito il film.
Wiecie, że ja są Czekaj, to musimy robić ten parkour. Są wideo na YouTube, bo na sobie się pojawiły. To jest tortus, hawarii. Musimy dostać. Tak, a teraz jak to robić? Tak? To sam nie da się. Będziemy robić to chcemy. Ale jaki ciężki. Haha, dziękuję za postaci. Straćcie tylko hodiny, keď to hrajete, ja to netlačím. Aj túto korunka, potom tam nejaké peniaze, ale neviem čo. Ja len potrebujem dostať funkciu pod dielku číslotéry. Toto je ťažký part. Toto není Za minútu sa to otvára, mám tu počkať 1 minútu, dobre. Spaghetti toiletti. Padne sa dostať spaghetti toiletti. Ne. On má len co ja mam? Tu mam. Tu mam buzzę. On zaplatil tak za Robux. A mi nemôžem, že ja neužím. A ja som dal 3 000. 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Na 1 minútu sa to zatvorí. Nie, oni tak. Mam drugą szansę si predstavte, kamoši. Skočili sme sa Mám stále 3 životy, to je veľmi dobré, že mám 3 životy stále. Môžem ísť na koníka. No, ja natáčam. No a čo? Mám 1 život. To nie, posledný život. Poďme nám to ešte dať. Máme to ešte asi. Tu už mám. Kúkajte
sa to nás bude, ale to už mám. Kedy sa to otvára? V tejto hre som admin. Ja určite som Mikuláša, má veľkú bradu, neviem ho utešať. Fuj, Mikulášov, to brada. Ja už nechcem hrať, čaute. Čo? No druhá, díky. So $0. Je to $0. Je to free. Je to $0. Okej. To je ľahké. Koľko sa to je veľmi ľahké. Čakaj. Tak sa dám tu na. Ne, som si to pokazil. A jo. Koľko sa ne. Toto je veľmi ľahké, neviem. Čo? Prečo tu nejde? Tak. A čaute.